Pred pár dňami prišiel premiér s nápadom, že na Slovensku budeme očkovať neregistrovanou ruskou vakcínou Sputnik V. Táto látka nemá povolenie od Európskej liekovej agentúry, Rusi o ne nepožiadali a my nevieme, či je účinná alebo bezpečná. Proti sa postavila časť koalície, večer však nečakane na Slovensku vakcíny Sputnik pristáli. Následne z koalície odišiel ďalší poslanec Tomáš Valášek zo Za ľudí, teraz už bývalý predseda výboru pre európske záležitosti. Počúvate mimoriadne vydanie podcastu Dobré ráno. Ja som Tomáš Prokopčák a spolu so šéfredaktorkou denníka SME Beatou Balogovou sa budeme rozprávať, či vidíme rozpad vládnej koalície, stratu Slovenska jeho geopolitickej orientácie a či medicínsky experiment štartuje na občanoch Slovenska. Za nami vidíte naše lietadlo, v ktorom je prvá dávka vakcíny Sputnik V. Prvá dávka z 2 miliónov vakcín, ktoré sme vyrokovali s Ruskou federáciou. A chcem hneď na úvod veľmi pekne poďakovať aj ministrovi hospodárstva Manturovovi, aj šéfovi Ruského investičného fondu, s ktorým sme viacej týždňov spoločne rokovali, za ich mimoriadne korektný prístup. Bea, ty si vedela, že Matovič nakúpil Sputnik? Nie, bolo to pre mňa veľké prekvapenie, tak ako pre mnohých členov vlády. A Matovič to aj vysvetlil, že musel to urobiť takýmto tajným spôsobom, aby neprajníci mu to neprekazili. Čo pre mňa táto veta tragicky opisuje a tragicky zahŕňa celú situáciu, v ktorej sa nachádzame, a je to veľmi nešťastná situácia. Kto sú tí neprajníci, pretože Igor Matovič 4 dní rokoval s odborníkmi, epidemiologmi a vedcami a nepovedali im o tom, má vo vláde koaličných partnerov a nepovedali im o tom. No, nepovedal o tom mnohým ďalším ľuďom, ale tak ako naznačoval už predchádzajúce dni, do skupiny neprajníkov zaraďuje niektorých svojich koaličných partnerov, prezidentku a samozrejme novinárov. Čiže tá skupina je pomerne veľká a vždy sa rozrastá podľa toho, že kto práve kritizuje premiéra za manažment krízy. Prečo Igor Matovič vôbec Sputnik objednal? Tak to môžem len hádať, ale úplne prvá interpretácia, ktorá sa mi núka, je, že opäť dúfa, že nejakou krátko vyrieši túto tragickú situáciu, ktorá nastala na Slovensku. On si myslí, že ruská vakcína ho vykúpi z toho mizerného manažmentu pandémie, ktorý tu mesiace prebiehal, a on sa vníma, že tá situácia sa stáva neúnosnou. A on sa vníma, že čaká ho naozaj tvrdá práca a že ľudí čakajú ďalšie obmedzenia. On teda si myslel, že keď je bombastickým spôsobom z Košíc oznámi národu, že prišli vakcíny, ktoré vykúpia ľudí z tej mizérie nosenia rúšok a z mizérie lockdownu a zo všetkých mizérií, ktoré vlastne rozhodnutia vlády len prehlbovali, tak toto mi príde ako taká prvá interpretácia, práve preto, že aj keď otvoril túto tému s koaličnými partnermi, tie reakcie boli jednoznačné. Čiže tí partneri hovorili, že oni ako nie sú proti použitia ruskej vakcíny, ale tá musí prejsť štandardným schvaľovacím procesom. A myslím si, že väčšina epidemiológov, väčšina odborníkov to presne takto vníma. Tá vakcína ale tým štandardným procesom neprešla. Európska lieková agentúra jej registráciu nedala. Náš Šukl povedal, že na to nemá odborné ani personálne kapacity. Čo s tou vakcínou budeme robiť? No, ja by som ešte presne toto zdôraznila, že Igor Matovič sa mi zdá, že nerozumie tomu, že výzvami, aby sme nepolitizovali tú vakcínu, vlastne ničomu nenapomôže, nepomôže, lebo tá vakcína je spolitizovaná. Práve preto, že samotná ruská strana nepožiadala o jej registráciu a neposkytla dokumenty európskej strane. Čiže Vladimirovi Putinovi vyhovuje, že má vakcínu, ktorú neregistrovala Európska únia, a že má partnerov,
nových partnerov, ktorým to nevadí. Čiže on vlastne takto testuje súdržnosť Európskej únie a svojím spôsobom ju rozoštváva. Nahlodáva jednotnosť únie. A to, že vedci, ruskí vedci, ktorých kvalitu nechcem posudzovať a vlastne je úplne možné, že tá vakcína je kvalitná, ale to, ako ju používa Putin, je politická zbraň a tomu to nerozumie Igor Matovič alebo tomu nechce rozumieť. A preto sme v takej citlivej situácii. Čiže táto situácia nie je len o tom, že ideme pichnúť ľuďom vakcínu, ktorá neprešla kontrolou Európskej agentúry. Ale ide o to, že my oslabujeme súdržnosť únie a my sme naskočili na tú hru Putina, na ktorú oveľa skôr naskočil Orbán, pretože jemu to vyhovuje, pretože Orbánovi veľmi vyhovuje hovoriť o bruselskej vakcíne, veľmi mu vyhovuje hovoriť, že Európska únia svojím spôsobom nechala svojich členov, nepodporuje svojich členov, nezabezpečila vakcíny pre svojich členov. Čiže toto je jadro toho problému, že Igor Matovič nechápe, že v akej komplikovanej geopolitickej situácii on sa snaží svoju reputáciu zachrániť takýmto tajným nákupom. Skôr, než sa vyberieme za geopolitikov alebo politikov ako takou, ty by si sa to vakcínou nechala zaočkovať? Ako som hovorila, ja vlastne nemám nejaké že úplne vážne pochybnosti, že teraz neviem, tá látka môže spôsobiť ľuďom závažné ochorenia, veď mám nejakú elementárnu dôveru vo vedecký časopis, ktorý potvrdil, že tá vakcína je účinná, ale mne veľmi vadí to, že nechcem byť rukojemníkom Vladimíra Putina a nechcem byť rukojemníkom ani Igora Matoviča a chcem sa dať zaočkovať vakcínou, ktorú schválila Európska únia a jej agentúra, pretože to vnímam za správne a to vnímam za bezpečné sama pre seba, pre rodinu a pre známych. Ako následok toho, o čom sa rozprávame, v pondelok večer koalíciu opustil ďalší poslanec. Prečo? Asi pre podobné veci, čo vysvetľujem, že myslím, že hovoríme o Tomášovi Valaškovi, že on pri svojej skúsenosti veľmi dobre chápe, v akej situácii sme sa ocitli a veľmi dobre chápe, že prečo vlastne je situácia tak závažná, a že to je to posledné, čo momentálne Slovensko potrebuje, skratkovité riešenia, ktoré jednoducho ani nemáme zaručené, že nám zafungujú, pretože oháňať sa prieskumom, že veď časť obyvateľstva sa ochotne nechá zaočkovať vakcínou, vlastne nič neznamená. Budú nasledovať po Tomášovi Valaškovi zo Za ľudí ďalší poslanci, ktorí opustia vládnu koalíciu? Tomáš, toto neviem. A naozaj by som sa obávala, alebo bola by som opatrná toto nejakým spôsobom odhadovať. Myslím si, že aj tí ľudia sú tiež rukojemníkmi tej situácie, lebo mnohí si uvedomujú, že aká je to vážna situácia. Uvedomujú si, že vládna kríza vo situácii, keď denne zomiera vyše 100 ľudí, že naozaj sme stále svetoví lídri v úmrtnosti, že či si toto my môžeme dovoliť. A myslím, že preto je tá situácia ešte závažnejšia, že aj Igor Matovič si to musí uvedomovať a práve preto nepredpokladá, že tí partneri povedia, že dobre, Igor, končíme, že toto, ako toto nevieme prehltnúť. A preto je tá situácia naozaj nepríjemná, až hnusná, že politicky hnusná, lebo on týmto tajným nákupom dotlačil mnohých do kúta. Práve preto sa pýtam, či tu vidíme zárodok nejakej koaličnej krízy alebo naštrbenia až rozpadu vládnej koalície. Preto hovorím, že myslím si, že tí ľudia a ministri budú sa snažiť naozaj do poslednej chvíle držať tú vládu pri moci, pretože si uvedomujú tú zodpovednosť. Si uvedomujú, že naozaj akože nič horšie sa nám momentálne nemôže stať, než ďalšia koaličná kríza, ktorá bude
úmorne prebiehať cez tlačové konferencie a už nemáme zbytok síl, politických síl, nejak akože prežívať ďalšiu krízu a čo ďalej, ako padne vláda, čo ďalej v tejto situácii. Čiže preto si myslím, že mnohí budú veľmi zvažovať, či budú vyvolávať koaličnú krízu. Je možné, že ďalší poslanci, proste pre ktorých toto bude nestráviteľné, tak vystúpia z vládnej koalície. Viem si to predstaviť, ale veľmi si uvedomujem, v akej závažnej situácii sa nachádzame práve v časoch, keď Hlas rastie, Robert Fico proste žmúrka Hlasu a Hlas proste roztvára svoju náruč Robertovi Ficovi. Čiže je to veľmi vážna situácia. My sami novinári ako cítime pomerne veľkú zodpovednosť a nie je pravda, čo Igor Matovič hovorí, že kopeme hlava, nehlava. Naozaj pri každom komentári veľmi zvažujeme, že aký druh kritiky a do akej miery naozaj pripomínať každú chybu, lebo si to uvedomujeme, ale v konečnom dôsledku sa to deje a v konečnom dôsledku každý týždeň sa rodia situácie, pri ktorých nedokážeme mlčať. Skúsim teda ešte poslednú otázku. Sama hovoríš o skratkovitých riešeniach, o nejakom odkláňaní pozornosti. Čo vlastne toto všetko, takéto konanie, takéto riešenia, takéto úkony, takéto objednávanie, takáto nekomunikácia nielen voči krajine, ale povedzme aj ku koaličným partnerom alebo odbornej verejnosti nakoniec robí s touto krajinou? Prehlbuje to nedôveru. A to je tragické, pretože vidíme následky toho, keď ľudia nedostatočne dôverujú rozhodnutiam vlády, keď nedostatočne dôverujú autoritám, pretože premiér nahlodáva tieto autority vždy, keď sa mu to hodí a budeme v následujúcich dňoch čeliť vlastne záplave otázok. My naozaj nevieme, že či ľudia, ktorí sa zaočkujú Sputnikom, budú mať európsky očkovací preukaz. Ako sa bude prihlasovať na očkovanie touto vakcínou? Čo ak odmietnem túto vakcínu, budem mať ďalšiu šancu sa dať zaočkovať? V Maďarsku napríklad Orbán povedal, že ten, kto odmietne Sputnik alebo čínsku vakcínu, môže sa postaviť na koniec radu. Čiže bude to podobné u nás? A tie otázky sa hromadia a popri ostatných nezodpovedaných otázkach, veď stále čakáme na to, ako dopadnú tie ďalšie 3 týždne, počas ktorých chce Igor Matovič znížiť úmrtnosť. Čiže je to veľmi, veľmi komplikovaná situácia. V tejto situácii to posledné, čo potrebujeme, je ešte viac prehlbovať vlastne takú agóniu a ten pocit, že ten štát nevie, čo robí. Alebo jednotlivé zložky štátu nevedia, čo robí tá druhá zložka. Že neexistuje niečo ako mechanizmus dohôd, na ktoré sa môže ten občan spoľahnúť. Že proste tie inštitúcie sú silnejšie než tí jednotlivci. A toto je vážne, to je veľmi vážna situácia. A toto tajné objednanie Sputniku v konečnom dôsledku nám nepomôže. Tak snáď si to raz uvedomia aj ľudia, ktorí nám tu vládnu. Počúvali ste mimoriadne vydanie podcastu Dobré ráno. Ja som Tomáš Prokopčák a so šéfredaktorkou denníka SME Beatou Balogovou sme sa rozprávali o ruskej vakcíne Sputnik V aj o tom, ako ju Igor Matovič nakúpil a čo vlastne robí s vládnou koalíciou i touto krajinou.